Áno. Dobrý deň. Deje sa niečo, pani doktorka? Nie. Teda vlastne áno. Ja potrebujem s vami niečo prebrať a rozhodla som sa, že nebudem chodiť okolo horúcej kaše a poviem vám to na rovinu. Nech sa páči. Ja a môj priateľ sa už nejaký čas pokúšame o adopciu dieťatka a vy by ste asi mali vedieť, že tým dieťatkom je Kamilka. Ja rozumiem, že to pre vás muselo byť nesmierne silné, keď ste sa spolu po rokoch videli, ale zároveň my... Vy o ňu stojíte? Veľmi. Mm-hmm. Veľmi. A tiež si myslíme, že aj Kamilka si po všetkých tých rokoch v detskom domove zaslúži milujúcu rodinu, domov, zázemie. To s vami úplne súhlasím, ale toto všetko jej dám ja. Pretože ja som jej matka. Kora, pri všetkej úcte ja váš príbeh poznám. Vy ste jej predsa obližovali ešte predtým, než sa vôbec narodila a aj dosť dlho potom. Ten príbeh možno poznáte, ale vôbec neviete, kto som ja, hej? O mne neviete vôbec nič. Neviete, ako ma moja vlastná rodina, ako mi ubližovala, keď som bola tehotná. Neviete, ako mi je ľúto, že som s ňou nebola. Neviete, čo sa vo mne udialo, keď som ju včera uvidela. Vy netušíte, kto som. Dobre, ja možno neviem, kto ste, ale veľmi dobre viem, kto nie ste. A určite nie ste mama, ako si Kamila zaslúži. Uvidíme. Ja si myslím, že ma včera videla celkom rada. Aha. Takže vy sa chcete o ňu so mnou biť? Biť? Nie. Biť ja sa s vami o ňu nemusím biť, pani doktorka. Biologický rodič má v takýchto prípadoch prednosť. Mhm. Vidím, že už s vami stihla hovoriť pani Hrubá, ale zrejme vám nestihla povedať, že na to budete potrebovať dobrý posudok od pani doktorky Hauptmanovej. Tak to by nemal byť problém. Nakoľko mi pani Hrubá pred chvíľou telefonovala a pani doktorka Hauptmanová mi už ten dobrý posudok dala.